Už je to tak. Minulo sa leto, aj slnečná jeseň, ohlásila sa zima. Každý hľadal nejaký teplý útulok v závetrí. Vám je hej, keď viete lietať. 1000 rakov, keby som vedel lietať, aspoň ako sliepka. Hej, rybka! Nebojíš sa, že zamrzneš? Voda je teplá, ale kam sa ty podeješ? Dobrí ľudia ma prichýlia. Dobre sa tu mávajte. A na dobrého kamaráta spomínajte. Čakáme ťa na jar, keď sa ľady roztopia. Neskoro si Šupka spomenul na zimu. V jednom dome ho nechceli, v druhom sa zasa na peci tlačili, nemali preň teplý kútik. Prečkaj zimu u nás, Šupka. Nejako sa pomestíme. Ďakujem, gazdíčko. Nič nechcem od vás, len ten starý kožuch. Ber si ho, Šupka. Ale ten ťa pred zimou neochráni. Nestrachujte sa, gazdíčko. Je v ňom teplo vášho domčeka. Dobre sa tu mávajte. A keď vám bude najhoršie, spomente si na mňa. Zober si aj svoju kabaničku, na čo je nám taká zaplátaná. Zapamätajte si, gazdíčko. Záplaty sú tulákovo bohatstvo.
Za dlhých zimných večerov v domčekoch ožívali rozprávky o šupkových a rybkových figliarstvách. Všetkým bolo ľúto, že Šupka nesedí s nimi. Snehuliačik stojí, zimy sa nebojí, je to náš kamarát, každý ho má rád. Z domu sa odsťahovala bieda a gazda si spomenul na Šupkové slová. Záplaty sú tulákovo bohatstvo. Keď vám bude najhoršie, spomeňte si na mňa. Slnko, slnko, poď na naše vráta, privolaj nám kamaráta. Zima rýchlo ušla, za Magúrie opeknelo, ale kto si tu ešte chýba? Všetci čakajú, kedy sa spoza kopcov ozve Šupkova pesnička, objaví sa jeho klobúčik, ožijú jeho fígle.